operácia cez otvorený hrudník v jeho prípade neprichádzala do úvahy. Nemohol už ani dýchať. Ležal, veľmi ťažko sa mu dýchalo. To nie je zápasu. Máte infarkt. Kardiozákrok bez bypassov s inovatívnou náhradou srdcového obehu vám priblíži ďalšia časť medicínskeho doku seriálu Moja diagnóza. V premiére pondelok o 20:10 na Dvojke.